Toasty z guacamole a 800 mg testa. To je európska? Hej, to je európska. Vy to neviete, ale ja som tam bol na tréningu šaolínskych mníchov. Nohy zajtra, ty kokos. Ahoj, prosím ťa, ja som si všimol, že robíš zakopávanie, ale asi ho robíš na piču, tak som ti prišiel pomôcť. Debil sprostý. Počúvaj, keď už to takto mám inak, tak ako jednu vec sa ťa chcem opýtať. No. Mohol by si mi vysvetliť, že čo to bolo na tom záchode? Lebo ja som tam išiel teraz ráno, že si idem umyť zuby a kámo, odpadol som skoro. Ty neotvoríš okno, keď sa vysereš? A akože som rád, že si spláchol, to je pokrok, ale... Pokrok? Ale to okienko, ako to si ma zabil, kámo. To si plánoval, že? Ale akože plánoval som robiť, ale nie akože až tak. Nečakal som, že to prežiješ. Aha. To si ma zaskočil. Tak preto si sa tu teraz skoro zadusil, že? No hej. Lebo ty si ma tu nečakal živého. Ja si šiel ma prichytil pri číne, iba nakamerovať, že ako televízne noviny. Sledujete televízne noviny so Zlaticou Puškárovou a Patrikom Švajdom. To čo mám na hlave? Dobré ránko, chalani. Tak vidíte aspoň, že s kým žijem. A čo ti jeblo? Je to na riadnu ricinu. Ja som mal takého autobusára, čo chlap takto chodil, vieš. Riadne takúto riťku mal, to bol pán ako kokot. Čo ideš robiť jesť, čo? Čo? Čo ideš jesť robiť? Že idem marlonku si idem robiť, ty kokot. Ideme si robiť vajca, chalani. Mám na raňajky 2 vajcia, celé, a 100 mg tekutého bielok, lenže nemám bielky, takže to ideme robiť pekne, stručne. Kurva, aj s maslom vyjebaný. Neviem ako vy inak, ale ja si robím vajcia, že na masle. Iba trochu na masle, možno tak 2 gramy. Už na olej je to kentus a na vode je to ešte horšie. Rozpálime ju a ideme. Jedno jajko, druhé jajko. Piča. No a... Kurva, zatrkal som to celé. Dobre, mám ho a ideme rozdeliť tie bielka. Ani žltka by si takto inak nechceli. Šikovné ruky. Že? Jedno. Do kurvy vyjebanej, spičenej proste, chápeš? Šikovné ruky. Na akú piču by... A dobre, jedno na to, pokračujeme ďalej. Druhé, dobre, ale je to ono. Kámo, nervy mám jak koko. Ešte mi aj do piči vyjebanej, kámo. Ešte mi koko daj zhorí one, maslo. Šikovné ruky. Ešte nie sme dá, ešte tam také vajce treba, nie? Je smutné. Takže do piči. Fakt ono je, tekuté bielka sa vám zídu, lebo za prvé reálne som rozjebal 3 vajcia kvôli tomu, aby som tam dal 100 gramov tých bielok. 3 vajcia akože sú dosť, oproti tomu, že tie bielka kúpiť asi liter za 5 €, čiže to je úplný relas. Metre má Hej, bolo. veď aj tu metre kúpujem. Takom tom, kurva, jak sa to volá, to čo mi, no kartón, no, onlejka. Dobre, to by bolo. Tebe jeblo, kámo, proste to sú nervy a koko. Šikovné ruky. Dobre. Čo robí ten nožík? Takže, tu máme naše vajcia. Good. Panvicu. Počkaj, najprv si tie vajíčka, že rozšľaháme. Fajnovúčko. Kámo, ak mne to skončí na tričku, ty koko, tak niekoho zabijem. Ale fajnovo si ich, fakt, že fajnovo si ich rozšľaháš. Teraz Kuchárska show. masielko si tu roztreš, keď trošku zapáli. Bang! Kontroluj ešte teple. Je teple? Jebneš to tam. Do piči. Toto asi nevydá úplne ako som chcel, že? Kej piča skurvená. Vyjebaná. No, dobre chalani. Absolútne sa to nepribližuje k tomu, čo som chcel, ale to je úplne jedno. Ak vám mám pravdu povedať, jednu vec, čo na vajciach neznášam, je toto. Je presne toto. Keď urobím takúto hnusnú omeletu, lebo je to suché a kokot, proste to nechutí dobre, toto fakt, že nenávidím. Ale nevadí, bude lepšie. Za chvíľku nás čaká zápočet, kde dostanem FX, tak dúfam, že bude lepšie potom. Omeletka by bola. Ešte. Parí normálne z toho. Vás naučím jeden hack, hej. Toto, chlapci moji, je Vegeta. Presne tak, to je Vegeta z Dragon Ballu, Goku, hej. Ideš k paradajkám a takto ty kokot si ich povegetuješ. A není normálne, že nič lepšie, ako keď si dáš kamarát, že vegetu na paradajky. Vegeta na paradajky, to je jeba ako kokot. Dobre, takto šarmantne vyzerajú naše raňajky momentálne aktuálne. Fakt akože neznášam takéto suché omelety. Reálne som si dneska urobil, ale tak čo narobíš no? Nie každý deň proste vyhráš Max Win, čo ti poviem? Nie, vonka, však sú
4 stupne. K tým raňajkám ešte môže mi tu proste kávovar, ty kokot, začať bombiť hneď takto, keď tu začnem rozprávať. Môže. Tým raňajkám som chcel, že nenávidel som vajcia. Momentálne si robím vajcia, že každé jedno ráno. Alebo keď tak si urobím ešte také palacinky, ja to vám takedy natočím. A tie si robím, že si tam dám proste vajcia, dám si tam ešte aj nejaké bielka, dám si tam. Posledne som mi začal robiť, neviem či kvôli tomu kávovaru bude niečo počuť, lebo Kubino proste. Kubino on je ten typ človeka, čo on si dá na ten lačný žalúdok tú kávu proste. Potom sa čuduje, že sa zesere. Vám to ukážem niekedy vo vlogu, lebo to je také jedlo, že hotovo. Minulo som to reálne robil asi 2-krát za deň, lebo to bolo fakt popič. To ako dokázal by som to jesť non-stop. A ešte keď náhodou si to chcete vylepšiť a dáte si tam taký ten proteínový puding na to trošku z Lidla, dáte si tam jahody, čučoj. Čo tiebe? Kámo, to musíš vyskúšať, to je že extrémne jedlo. No dobre, idem sa najesť, idem zjebať tie vajcia a ideme do školy, lebo nás čaká zápočet a viem čo? Holú piču zas. Bože, že si kokodaj príbor zajebem, nevadí. Pozrieme ešte čas. Čo tam hnkáš, ty koko? Utekáme do školy na zápočet, chalani. Ak by ste niekto nevedeli, čo je zápočet, tak to je niečo ako proste písomečka taká, hej, v strede semestra, v strede pol roka predtým, ako ťa pustia na skúšku. Viem holú piču. Fakt, že viem holú namastenú piču. Lebo včera večer som si proste povedal, že sa to budem učiť, mal som na to včera celý deň, mal som rest day. A ja som si miesto toho proste strihal TikToky, ako správny študent. Ani som si to nepozeral dokonca. Nedal som si s tým námahu absolútne to ani otvoriť. A o polnoci som si povedal, no dobre, čas sa do toho pozrieť, takú piču zas som sa neučil. Som spal, že 4 hodiny kvôli tomu zápočtu vyjebanému. Som si povedal, že do 2. do 3. sa budem učiť. Do 2. do 3. som more takto scrolloval TikTok. Vieš, tá tráva už konečne chytá tú zelenú peknú farbu. Strašne mi to dobre robí na mood, keď začne kvitnúť a trošku sa tá jar začína ukazovať, ako keď sa vám jebak robí na čele. Keď sa iba tak začína proste ukazovať, nenapadne. Tak mi to robí dobrý pocit. Tá jar, nie ten jebak. Kamo, tento ide proste 36. Ja proste není boha, aby som jednu cestu mal proste, on ide 36 na pojebanom Porsche. To je kokot, kámo. Ja teraz, keď meškám na zápočet do školy, tak on pôjde 35 po meste na tom jeho potrtkanom Porsche vyjebanom. Dúfam, že sa mu tam ty kokot odjebem od... Ručičku majú na tom volante. Počkej, keď budeme na tvoje tvári. My ani ten zápočet nestihneme. My proste ten zápočet pojebaný ani nestihneme. Nie to ešte, aby som mu aj napísal dobre. Že my budeme meškať zase na niečo, čo nespravíme. My budeme meškať a my aj odídeme prvý, si zober. Proste budeš niekde meškať, ešte stať aj odídeš prvý. Pusti ju, no. Rovno ju pusti k sebe do kufra, ty koko. Pusti ju a vieš čo, a nechceš, aby som vyšiel z toho auta a pustil aj mňa na tom prechode. Zlatý by si bol, kámo. Vieš, čo je to pripomína? Debilov v aute, čo teraz, ak si všimol na Instagrame, chlap si otvorí plechovku, je tam nejaká vyjebaná švédska pesnička alebo nejaká taká. A takto idú obaja. Čo to tu máme dneska? Čo to tu máme? Palm Junkie. Light Bridge. Light Bridge som ešte nemal, alebo som možno mal, neviem, uvidíme, vyskúšame. A trošku klasiky. Párno rejt. To by bolo na silu. Ja som to chcel dať kopačku, len sa bojím, že mi to ujde tu niekde, vieš? Co by si starý asi nedal kopačku. Nedal by som kopačku do toho? Podľa mňa neviem, že... Piť! Ty pán. No. Kámo, tu keď sú kamery, tak budú raz. Ale čo to kurva mohlo mi povedz? Mám nohy zajtra, ty kokot. Dobre chalani, sme v pohode, sme úplne v pohode, proste úplne sa tvárim, že ma to nebolí. Asi som si odjebal, že jablčko normálne som podľa mňa... Ty kokot! To bolo aj v scenári toto, alebo... Týmto si prekvapil aj mňa, ja som nechápal, že... Ja aj seba som... Či si sa naschvál hodil na tú sem, alebo... Naschvál som prišiel a natrtkal som si jablčkom o zem, naschvál. Čo to kurva bolo? Necítim nič. No. To by sme mali, asi si vykopol. To by sme mali. Kopol som, nie? To je hlavné. Ako dotkol si za toho... Ľudia, niekto neverí, tu máte živý dôkaz, že proste aj pri týchto všetkých neverníkov je možné všetko. To bol taký one shot, že keby si myslel, tak si dole sám. Keby si myslel ty ten záber, tak kamarát, ideš za mňou.
Len zaujíma, kámo, mňa len zaujíma, že keď si to niekto bude proste z tých kamier niekde pozerať, len tak ty koko, tak si povie, že čo tu tí dva kokoti robia? Chalan si príde, dá si iba vodu a chalan zrazu koko kopačka liesie, ty kokot Erko normálne a zrazu jeb na zemi. Ničo nišal, proste. Tu jebni o zem. To si koko ani prívorka dávať nemusela, už som bol na zemi, chápeš? Ty budeš ako v tých proste, v tých putičoch, vieš čo máš, tie kompilácie. Že kokot security kamera, vieš? No máme istotu, že podlaha není vôbec klská ani tvrdá není. Dobre, poďme na to. Čo tam dáme dneska? No, dáme tam všetko samozrejme. Ale čím začneme dneska, to je dôležité. Začneme dneska, to je inak mango kiwi, to som si aj nevšimol, ty koko, tú etiketu hore. To jak dobre vyzerá. Nehovorte mi, že ste mali niekedy inak pumpy s krajšími obalmi, ty koko. Nie, že tie pumpy super píšu, ale ešte aj pekne vyzerajú, kámo, to je win-win. Dáme medreč. Nie, piču, viete čo, poďme sa najprv otvoriť toto. Ja vám ukážem, samozrejme nie je to otvorené, hej. Ideme to rozbalovať a ukážem vám na to jeden simple trik, ako to rozbaliť, keď náhodou to neviete rozbaliť takto tu, hej, lebo vidíte, proste nejde to. Proste nejde to, nejde mi to proste, môžem s tým robiť čo chcem a nejde to žiadne srán. Lenže vy máte to jediné šťastie. Keď ste si zapli moje video, Rajnyho vzdelávacie okienko, ja vás tu naučím, ako ma naučili mnísi na hore Huang Huang otvárať pretréningové pumpy. Vy to neviete, ale ja som tam bol na tréningu šaolínskych mníchov. Vyberiete si dva prsty, najschopnejšie dva prsty, alebo len jeden, ak ste veľmi schopný. Ideálne dva. Oblíznete ich poriadne. Chytíš, tu si urobíš takýto znak. Ja si zlomem ešte aj prsty dneska. Ja som tam bol na tréningu šaolínskych mníchov. Pokračujeme. Ste nevideli? No. A toto je reakcia. No. Chalani, viem vám povedať jednu vec. Keď som si dýchol trošku do seba, trošku som si dal taký ten nádych z toho, tak moje srdce na sekundu zastalo, to znamená, že to je dobrý šmáčok. To znamená, že bude dobré. Moje srdce sa na to už teší. Dobrú chuť. Aj keď to som predčasne povedal dobrú chuť, ešte to není ani. Aj ty si dáš dobrú chuť. Alebo ti namixujem ja? No. Zajtra stávam aj. Ale ja ti takú namixujem, že už aj nevstaneš. Tvárme sa, že to je jedna. Ale taká príjemná hudbička na taký fajný day. Je to akože... Taká fajná, akurát úplne dobrá hudba. Ty chilling, že to sa keby pre nás toto iba pustil, vieš, aká white girl music. Dobre, nechceme to zase úplne vyhrotiť, bo tak zľahka to chceme vyhrotiť. Podľa mňa tento pán kvôli tomu, že to je proste kiwi, mango, tak to tam dám, lebo však prečo nie. Tak to má trošku aj ten farebný tón, viete. Tak to vyzdvihne svoju krásu, vidíte to? Breaking ball. Čo máš, to vypadá ako... Čo? Shaker? No, tako z nejakej kámo hry, jaký granát, keby si hádal, alebo keby si chytal Pokémon. Koľko to je? Jedna, dve si daj. 1, 2 si daj? Tak, no 1 aj štvrť. 1, 2 si daj, to je taký celkom, je to taký trošku rozdiel, vieš. No. Není. Počak, to je európska, alebo... Hej, to je európska. Je tam, že v zložení tam je nejaké DMHA. Neviem čo to je, či to je nejaká odmocnina DMA. Čo poviete, chalani? No. Myslíte, že Minko tam niečo pustil nenápadné, čo? Napíšte do komentára, čo si o tom myslíte. No a ideme dať taste test. Každopádne ja tam mám, že glutamín, mám tam, že kreatín, mám tam, že kokot jednu pumpu, druhú pumpu, tretiu pumpu. Takže to bude chutiť tak, ako to aj vyzerá. A to vypadá ako nejaký potion. Hej, vyzerá to kámo ako potion, ja si tiež myslím. Potion zdravia, dúfajme. Potion, no. Ale nie, hej, vyzerá to ako taký health potion, nebudeme sa klamať. Poďme na to. Neviem, ak to vôbec fúha. No. Fuj, akože je to horké ako pič, kus toto, podľa mňa toto je lepšie, lebo tam má strašne veľa vecí. No ale daj sem. Toto je dobré. Toto je dobré, že? Taký fajný potion. No ten shaker, kámo. Ten shaker, čo ti jebe, to ako dobre proste vyzerá. A by the way, ja som ho ukradol frajerke. Strácam shakery tak 3-krát do týždňa, takže bola veľmi rada, keď sa to dozvedela. Takže Zuzka, ďakujem ti veľmi pekne, pozdravujem ťa, ľúbim ťa, ak by som ho stratil. A ľudia, ak by sa mi náhodou niečo stalo, alebo by som zmizol, tak je dosť možné, že to je kvôli tomu, že som stratil ten shaker, hej, takže majte to na pamäti. Poďme to dopiť. Toto je hnusné, kámo, akože to je celkom to. Dúfam, že to bude mať efekt dobrý. Jak? Že síce to bude hnusné, ale... Nečujem ťa. Ako lieky, vieš? Tak kde to mám turecko? Jak sa hovorí o liekoch, že je to proste, že čo je dobré, to nie je zdravé, či ja? A čo je zdravé, to nie je dobré. No. Ty je koko, tak to som dobrú vec raz povedal. Dneska prvá múdra vec, čo zo mňa vyšla. Škoda, že som taký múdry, nebola na tom zápočne. By the way, učiteľka nám hovorila takú storku, čo sa tam stalo na škole. Že tam proste jedného krásneho slnečného ústretového dňa nakračal proste nejaký chlap, ktorý sa že podobal dosť na študenta a proste chlap len tak prišiel, chytil ty kokot prvý hasiaci prístroj, zo steny ho zvesil a normálne, že ho to tam vystrikal nejakej učiteľke do ksichtu. Proste chalán si povedal, že kokot, on si ide urobiť sidequest. On proste na misii a len tak išiel popri škole a povedal si
tam svieti ty kokot otáznik, idem urobiť sidequest. Splnil quest a išiel ďalej. Ani sa to neriešilo, no chalan si aj proste spokojne odkračal, že quest complete. Ideme pozrieť nejaké compress t-shirt, lebo by som si fakt chcel kúpiť takéto čierne. A to sme si dali teraz pre tréningovku a ideme. Čo? My si dali pre tréningovku a ideme na nákupy. Presne tak. No chalani, takže pretréningovka je v obehu už takých 20-30 minút. Boli sme si kúpiť naše compress t-shirt a vidím to tak, že cesta do fitka bude trvať ešte takých 20 minút, a kým sa ešte rozcvičím a všetko. Ja sa len sa modlím, aby som neostal proste niekde v zápche, lebo ma jebne. Lebo chytím tie autá a začnem ich ručne tlačiť z tej zápchy. Zatiaľ pretréningovku cítim takže fajnovúčko, úplne tak zľahka a verím v to, že keďže to je Amerika, teda dúfam, že to je Amerika. Čiže tej novej? Hej, tá nová. Tak si mi vravil, že to je Európa. Si jebnutý. Pozri, aj Fico vravel, že sa tu budeme mať dobre na Slovensku a pozri sa, ako nám to je. Pozri, doteraz si nevedel, že to je Amerika a si sa dobre, nie? No nie práve, že. Jaj? Proste povedzte mi, čo je lepšie, ako si dať pretréningovku, vonka je krásne slnečné počasie a idete do fitka. Už proste nemusíte nič riešiť, iba fitko. Tomu ver, konečne je tá časť dňa, kedy si môžem dať pre-workout, pustím si drámky a idem makať, kámo. Tomu ver, teším sa jak koko. Po týždni cvičenia po chorobe, to je sen toto. Ešte lepší pocit je asi to, že mám push day. Tomu ver, ďalší push day, chalani. Minulé video bolo push day, predtým bol push day, furt je push day. Lebo som proste neschopný to natočiť kokot každý tréning a vždy to nakoniec skončí tak, že točíme push day. Ale to nevadí. Split je momentálne ešte stále taký istý, ako aj bol, ale ideme to už každú chvíľu meniť. Takže dá sa povedať, že toto je jeden z tých posledných push dayov, ktorý máme ešte split stále starý. Od budúceho mesiaca začíname už konečne zase niečo nové. Takže som zvedavý, čo si tam potom Tomáš pre mňa prichystal, ale nechám sa prekvapiť. Ako ono nie je nič zlé na tom cvičiť dookola to isté, ten istý split, lebo však vám to píše, keď vám to funguje, robíte progres, tak je to proste super. Čo chcete meniť? Na čo by ste niečo menili? Сегодня я осталась одна, сегодня буду много молчать. Удалю все твои голоса в моем телефоне. Меня найдут, когда придут холода. Tak my sa vystrelíme na pretréningovke a ten debil, on proste počas tréningu si odbehne chalovať tyčinku. Chutí? Fajná? Fajná. Prvú pracovnú? Idem vám dať múdro dňa. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Ľudia, máš mikrofón na sebe, či mám hovoriť? Prosím? Idem dať múdro dňa. No daj, lebo ja som taký, že Múdro dňa. Používajte prosím vás uteráky, keď cvičíte, aby sme vás potom nemuseli naháňať, lebo ste humusáci. Ďakujem. A kľudne používajte aj fitting, zíde. Ja som už taký chrontavý momentálne, že ma boli aj ruka, aj koleno. Čo je inak paráda na tej Amerike, že ani neviem, že ma ruka bola. Normálne som zabudol, normálne ma to vyliečilo. Takže, však tu sú. Ale tu boli tie veľké. A tam nie sú? Piče. Nič, tak to je ten kot.
Budem vás ojebávať, ale viac mi dal na piču to, ako som tie váhy odkladal, ako to, čo som s nimi cvičil. Uj. Čo si tam dneska najebal? Povedz mi. Jedlo. Če, aj niečo iné môžeš kľudne. Nás zaujíma niečo iné, však? Toasty z guacamole a 800 mg testiaku. To si robil tie toasty na tom testiaku? Na paraboláne. I can't deny that you're not dead. So tell me, is this what you meant? My darling, who do you resent? I'm breaking from this lone torment where no one can hear me. Nevieš, že som stal shaker? Neviem. Vidíte? A to je proste to, čo som vravel asi pred pol hodinou, alebo keď sme pili ten pre-workout, ja proste permanentne strácam shakera na tréningu. Permanentne. Zase neviem, kde, ešte, že to nebol ten Zuzkin, lebo ma jebol. By som mal nervy, keby som si nevypil elektroniky počas tréningu. Séria skurvená. Som sa tak zaviadla, že ty kokos som myslel, že mi od krvi normálne ruky. Ale dobre. Koľko to ešte máte? Poslednú. To som mu chlapci urobil špeciálne na vyžiadanie, lebo mu to doplňa testosterón, že? To som väčší. Viete, čo som ponovom inak začal skúšať? Začal som skúšať robiť kroky, dokým oddychujem, lebo reálne, proste aby som mal navyše kroky. Trošku cheat, to som od Olivera Procházku. Chalani, inak chcem vám dať radu, keď náhodou vidíte vo fitku niekoho proste cvičiť a cvičiť náhodou na piču, vôbec sa nemusíte báť proste prísť za ním a povedať mu to. Určite mu to pomôže a bude rád. Ahoj, prosím ťa. Ja som si všimol, že robíš zakopávanie, ale asi ho robíš na piču, tak som ti prišiel pomôcť. It was at this moment that he knew. He fucked up. Just by the look in your eyes, I don't wanna come down, down, wanna come down, down, wanna come down, down. Oh, you make me feel alive for the very first time. I don't wanna come down, down, wanna come down, down, wanna come down. No, dneska chalani, som pre zmenu, že nestratil shaker, ale uterák, takže som chalanovi utrhtal, dík. Neviem, komu som to zobral. Komu som to zobral, kámo, ale ďakujem ti veľmi pekne, pomohol si. Točí sa mi hlava. Čo ti jebe? Facku, keby som dostal. Chceš? Just for tonight, I wanna see you in color.
presne som dal do piči, ja som vedel, že som niečo zabudol. Dobre chaloši, máme po tréningu. Tréning som mal, že po piči. Po chorobe som síce, ale ty koko, čekuj ten sunset, kámo. Neviem, či to bude vidno takto. Ale je to mega, kámo. Asi to takto vôbec nie je vidno, ale to je úplne jedno. Proste máme po tréningu, extrémne som si dneska užil push. Po piči aj na to, že mám proste 1600 kalórií. Aj keď teraz cez chorobu som to úplne nešiel akože na 100%. Viete, čo ma zaujíma? Fest ma zaujíma, napíšte mi dolu do komentára, že keď ste chorí, alebo máte nejaké zranenie, alebo ste proste odstavení od cvičenia na taký týždeň, dva, tak mi povedzte, že či držíte stravu, že na 100%, lebo ja, to je maximálna že demotivácia, keď sedím doma na piči, proste nehybem sa, nerobím nič, lebo som chorý, alebo niečo také. Viete, aké to je, keď majú muži soplík, no bohužiaľ. Čiže ma to fakt zaujíma, napíšte dolu do komentára, ako to máte vy, keď ste chorí a nemôžete cvičiť, či držíte teda stravu, či nie. Tento týždeň musím uznať, že som tú stravu dodržiaval 85%, sa povie. Teraz utekam domov, lebo som si zabudol banány proste, nemám sacharidy po tréningu. Mám proťák, mám každý vitamín, mám všetko, len nemám proste sacharidy. Takže buď skúsim vypýtať do niekoho, či tu niekto nemá, Jimbro sa isto podelia, alebo zbehneme ešte rýchlo do obchodu a proste kúpime si banánik. Takže tak, ak ešte nemáš odber, tak ho hneď daj tuto dole, choď, klikni na odoberaj a užívaj.